Hľadáš ideálny darček pre hráčov? Kúp mu PlayStation darčekovú kartu do obchodu PS Store. V kamenných obchodoch si ju potom môžeš jednoducho kúpiť. V obchode si vyberieš darčekovú kartu a hneď môžeš začať to pravé herné dobrodružstvo. Kód z karty musíš aktivovať v Store. Zapni svoju konzolu, bež do PlayStation Store a v menu zvol Redeem Codes. Vlož svoj 12-miestný kód bez pomlčiek, potvrď a sleduj, ako sa peňaženka plní. A teraz už môžeš nakupovať akúkoľvek hru alebo predplatné služby PlayStation Plus, proste na čo máš práve náladu. Hru pridaj do košíka, zaplať z tvojej PS Store peňaženky, potvrď nákup, stiahni z knižnice a hraj! PlayStation.